Jaro, tak tréning v upršanom počasí za nami, tak chutil? Tak nebola až taká zima a ten daždík bol taký príjemný. Pýtam sa aj preto, či ešte máme teraz stále tie psychické, fyzické sily takto na záver sezóny. Tak už je pravda, že je koniec sezóny, že už sú aj tie psychické a fyzické sily už také menšie, ale chceme zdolať najbližšieho supera. Práve ten Ružomberok, bude to možno také symbolické, že to malo byť súboj o tretie miesto, tak trošku tam nechýba tá motivácia? Tak asi motivácia nechýba, ale chceli sme ich poraziť a hrať tú Európu, ale nakoniec to tak je, ako to je a budeme sa snažiť ich poraziť. Aká hra by mala platiť na ten Ružomberok? No, myslím si, že to, čo stále hráme, ten náš systém a dúfame, že to bude stačiť. Hlavne prvý polčas zo Srediona naozaj vyšiel, to bolo asi možno hra, ktorú si všetci predstavujete. Tak vedeli sme, čo máme hrať na toho supera, hrali sme viac za obranu a to nám vyšlo. Čo sa týka ešte tých divákov, tak asi aj s nimi sa rozlúči teda víťazne pod Dubňom. Tak dúfam, že ich príde čo najviac a rozlúčime sa s nimi adekvátne a poďakujeme za to, že chodili na štadión.